Čus, vítam vás pri novom videu a dneska si povieme, aká je dobrá značka Unihawk. Ľudia, mohli ste vidieť na videu, dostal som zasielku od Decathlonu, že som dostal hokejku Unihawk a dostal som k nej aj túto omotávku. Konkrétne túto čiernu omotávku Unihawk. Je to veľmi dobrá omotávka, proste kvalitná, ale je to veľmi dobré a navrhoval by som ju kupovať, lebo má to veľmi dobré, keď to držíte, tak je to veľmi dobré na pocit a dostal som túto čiernu konkrétne a ešte aj túto bielu, túto dobrú bielu, tiež takisto výkonná, dobrá, dobre sa drží a iné veci. No, ľudia, čo si myslíte? Je to dobrá omotávka? Alebo nie? Schválne. Ak si myslíte, že áno, tak dajte like. A ak nie, tak nebudete mať šťastie do tohoto dňa. Dobro, ľudia. A je to veľmi dobrá značka. A ešte raz opakujem. Tá značka sa volá Unihawk. Konkrétne je to táto omotávka. Je to veľmi dobrá omotávka. Ešte raz to opakujem, viem, že sa opakujem. A navrhoval by som vám k nej kúpiť aj túto čepel. Momentík. Túto čepel s názvom tú špeciálnu čepel Unihawk, ktorá je proste čepel s názvom Unihawk. No, je to veľmi kvalitná čepel. Už som s ňou dal na zápasu 20 či 30 gólov, neviem presný rozpočet. No, ale je to veľmi dobrá hokejka. Kupujte ju kľudne na vyhľadajte si proste do Google, si dajte alebo niekde tak Unihawk. A dajte si tam aj hokejky, alebo omotovky, alebo čeple, no to je jedno proste. No a ona vám tam vyhodí takýto výber rôznych vecí. A bol by som rád, keby ste mi dali na toto video like a odber u ďalšieho videa. Ľudia sa s vami domočeme. Čus.